jednoducho človek s tým musí žiť, pretože nie je to už len koníček, ale jednoducho je to druh životného štýlu. Keď začínam prípravu, tak sa to pohybuje okolo 80 km za týždeň. Na konci februára sa to preklenie na tú stovku. Najlepšie je tá tretia fáza, kedy človek oddychuje, kedy už behá len tak pre seba, pre potešenie, keď má chuť. Tento rok vlastne je taký už nabiehací, ale snažím sa byť za Adamkom, berem ho na tréningy, pretože on sa tam tiež vybehá, vyšantí, takže potom čím viac sa on vyšantí, tým väčší mám ja kľud. A najhoršie sú tie preteky, no ale na tie preteky sa to snažíme vykrývať tak, že manžel je doma. Nikdy som nebola vyslovene len športovec, vždy som bola minimálne žena a športovkyňa alebo športovkyňa matka. Takže na teraz ide trošku bokom. Si myslím, že ani tá zlatá medaila nie je z olympiády. Presne to, ako keď mama dostane to malé do náruč. Ja jem všetko, aj klobásu a tlačenku, to sú prerastiny v oči, to sú také moje obľúbené jedlá. Takže ako nemám dietu žiadnu, takisto čokoláda, káva, to sú jednoducho také moje neduhy, ktorým ako každý deň by som povedala, že k ním pričuchnem. Olympiáda je to najkrajšie, čo športovec môže dosiahnuť v tej svojej kariére. Je to ten strop. Človek, aj keby na to nemal, tak jednoducho dostane zo seba ešte viac, ako je fakt možné.